Ak by som okrem týchto vážnejších slov to sa pokúsil troška odľahčiť, tak si zase pomôžem niečím iným, čo mám v druhom vrecku. A v tom druhom vrecku mám niečo, čo americkí Slováci si zvykli vyrábať. Sú to také, športový oddiel to poznajú, sú to také placky, alebo sú to také badges. A svojím spôsobom veľmi charakterizujú tie roky, ktoré sme s Olkou strávili v Amerike počas pôsobenia na veľvyslanectve, ale ktoré hlavne a predovšetkým odrážajú to, čo sa dialo na Slovensku. Keď sme tam prišli, netýkalo sa to iba, domnievam sa, toho obdobia mečiarizmu, týkalo sa to aj toho, že sme boli ako Slovensko menej známi a tak ďalej, tak vtedy títo naši krajania, americkí Slováci, vyrobili taký odznačok, takú placku, ja to prečítam v angličtine, lebo to odtiaľ to nevidíte. It's tough being a Slovak, but somebody has to do it. To znamená, nie je ľahké byť Slovákom, ale niekto to robiť musí. Prešli mesiace a roky, zmenili sa pomery, zmenila sa vláda, vyhrali sme majstrovstvo sveta hokej a pozrime, objavila sa iná placka, ktorá znela už troška nádejnejšie. Some of my best friends are Slovaks. Niektorí z mojich najlepších priateľov sú Slováci a Slovenky. A potom sa objavila tretia, nemám ju tu, a musím povedať, prečo ju to nemám, lebo na jednom zo stretnutí, keď sme so Zolkou chodili v roku 2003, 2004, 2005 po Slovensku, tak niekomu sa tak zapáčilo, že si ju odniesol. A tá placka bola veľmi jednoduchá, na nej bolo napísané I'm proud to be a Slovak. Som hrdý na to, že som Slovák alebo Slovenka. Priznám sa, že to bolo aj pre nás veľmi dojímavé, keď sme tú tretiu placku ukazovali a videli sme, že aj v tých triedách, školách, zhromaždeniach na mnohých desiatkách miest zrazu v tej chvíli to spoločenstvo nadobudlo takú nejakú vážnosť, možno až povedal by som patetickú chvíľu. Ale ja si teraz kladiem otázku, myslím si, že nikto nám už to nevezme, že som hrdý na to, že som nie Slovák alebo Slovenka, ale že som občan Slovenska alebo občianka Slovenska, lebo to sa netýka len nás, etnických Slovákov, ale samozrejme aj našich maďarských druhov, ukrajinských, rusínskych, rómskych, českých, poľských a všetkých, ktorí sú tu s nami. Myslím si, že aj keď to nepominulo, stojí pred nami všetkými a osobitne pred ľuďmi, ktorí majú takú zodpovednosť, ako majú výzva, čo bude pokračovaním tohto príbehu. Čo napíšeme, čo napíšete, čo napíšeme spolu na tú štvrtú placku. Bude to azda niečo také, že chcel by som byť Slovákom alebo Slovenkou, poviem to najprv v angličtine, who cares, to znamená, ktorá sa stará. Stará sa o ten verejný priestor, stará sa o svoje okolie, stará sa o svojich blížnych, stará sa o svoju vlast, stará sa možno aj o ľudí v Afrike, lebo má pocit solidarity, úcty k tomu, že môže slúžiť a je si vedomá tejto služby. Bude to možno niečo iné, bude to možno pokora pred neznámom, ktoré nás čaká, ale zároveň ochota, pripravenosť, energia, vložiť sa do toho a dokázať, že tak ako tá generácia pred nimi, tí študenti, to všetko, čo sme videli, že ten svet okolo sa dá meniť? Neviem. Netrúfam si to v tejto chvíli povedať. Viem, že tie kľúče, ktoré nám tá dáma dala, odzvonili v určitej dobe. Doba, ktorá príde, bude v prípade tých mladých ľudí veľmi závisieť aj od toho, či sa oni do toho vložia. Či oni obsadia tie možnosti, tie príležitosti, ktoré vlastne dnes ten priestor slobody ponúka. Či oni prevezmú tú zodpovednosť, lebo aj ich sa niekto o 20 rokov opýta, tak ako sa pýtajú nás. Nás sa pýtajú, ako ste mohli dopustiť ten komunizmus. Však to bol smiešný, trápny režim. Kde ste boli? Čo ste robili? Ako to, že ste sa nepostavili proti? A ich
sa o 20 rokov opýtajú, mali ste toľko príležitostí, koľko nemala nejaká slovenská politická generácia. Keby to dostali Štúrovci, Memorandová generácia, Matičiari, keby to dostali politici ľudovej strany, hlasisti, keby to dostali ľudia, ktorí budovali prvú republiku, alebo Dubčekovci, davisti, ktorákoľvek z týchto generácií, keby počula, že bude mať otvorené všetky príležitosti pre slobodu v tomto priestore, tak by proste poklakla a poďakovala, že takúto príležitosť dostala. A týchto mladých ľudí sa to znova o 20 rokov niekto opýta. A napokon, a to je posledné, čo chcem povedať, opýta sa to samozrejme aj všetkých tých, ktorí nesú politickú zodpovednosť, či ste dokázali týchto ľudí pozvať a prizvať, aby priložili ruku k spoločnému dielu tak, ako sme to videli na tých úžasných a nezabudnutelných obrázkoch z novembra 89. Ďakujem za pozornosť.